aspoň si myslím, že nebude, lebo nie je to jeho priorita, aj keď budeme mať potom od kapely Nickelback pesničku Fotograf. A to už tak trošku napoveda, že čomu sa Marian Dekan venuje. Marian Fotograf, aj keď teda momentálne bez foťaku, vitaj u nás v Relaxe. Ďakujem. Majo, je fotografovanie relaxom, aby sme teda využili názov našej relácie a pre teba, okrem toho, že to je tvoje povolanie a živobytie, je to aj relax? Ako relax by som povedal, že je to, keď si človek robí niečo svoje a nie je pod nejakým časovým tlakom a proste môže dať to, niekto ho nenaháňa. Že do zajtra odovzdaj katalóg, tak to nie je relax, Nie, to nie je relax. Hej. A kedy to tak cinklo prvýkrát, že wow, že asi mi to fakt ide a budem dobrý a budem sa tomu venovať. A kedy si na to došiel? Keď mám pravdu povedať, tak to bola taká znúdzecnosť, lebo akože otec ma učil fotiť ešte na film. Cez víkendy sme vyvolávali v kúpeľni červené svetlo. Normálne tma, červené a tak. Občas mama zapla a bolo po koniec. A potom vlastne som tak akože tak prestal sa tomu nejako venovať, lebo som robil grafika počítačového a potom prišlo nejaké také veci, že vždy som niečo potreboval, nejakú fotku, že ja neviem, že človek drží prst a zozadu je len taký pohľad, že niekam ukazuje, alebo proste nejaký kúsok ovocia, tak hovorím si, že nafotím si to. Tak som zobral, kúpil som foťák, to bolo strašné vtedy. A proste začal som si tie veci fotiť sám. A proste išlo mi to tak dobre, že tí ľudia to vlastne kupovali, ako keby som to zobral z fotobanku, hej. Tá spätná väzba bola taká, že zrazu si videl, že idú na dračku tie tvoje fotky. Táto je tiež v podstate, že sa páčia, povedzme, že sú dobré. A keď to porovnáš, lebo my amatéri to nemáme až tak v oku, keby si dal vedľa seba tie svoje prvé fotky s tými súčasnými, videl by si ty v oku ten rozdiel, ako to nastavuješ, alebo že či sa aj fotograf nejakým spôsobom môže vyvíjať umelec? No, by sa mal. Je to asi aj časti tým, že keď človek čím ďalej, tým dlhšie fotí, tak už príde na isté grify, na isté zákonitosti, ako čo vlastne nakomponovať, aby to bolo fajn. A proste už sa učí aj tými robotami, hej, že príde nejaká vec, čo som nikdy nefotil, tak musím si rozmysleť, že ako to nasvietiť, ako to proste natočiť, aby to najkrajšie vyzeralo. Alebo aký uhol nájsť. Tak ako teraz pozeráme sa, vidíme na monitore zábery na tej námestie Slobody bratislavské, takže máš to aj ty tak, že kráčaš a už tie oči si to samé tak zoomujú, že vidíš veci fotograficky, alebo ako? No, niektoré sú také, že proste idem, zastavím a že aha. Že to je ono. To je ono, hej. Niektoré sú také plánované, ako bolo to námestie, lebo to námestie sa mi zdalo už strašne škaredé a chceli sme ho okrášliť. To bol zrovna taký projekt, že sme sa stretli treba 4 fotografy a donesli sme tie baletky a vlastne každý si urobil nejakú svoju sériu fotiek. Potom ste sa porovnávali. Ani nie porovnávali, ale proste význam bol to, že okrašliť to miesto a spraviť to nejak inak zaujímavé. Aj vizuálne zaujímavé. Hej. Takže vidíš tie veci niekedy tak, že si to sám zazumuješ, že môže prísť motív alebo nejaký dobrý nápad na fotku aj počas bežného kráčania po ulici alebo šoférovania. Ono tak väčšinou je. Akože môjim snom by bolo mať ten foťák v oku a povedať si, že teraz je to, teraz. Lebo niektoré momenty sa nevrátia. Hej, že proste niekto beží a uletí mu dážnik a holub pod to preletí a ja to vidím, teraz by som to chcel cvaknúť, ale proste... A naštvatý, že som tam nebol vtedy s foťák. Nemám ho. Ani by to nestihal človek. Toto nie sú holuby, na čo sa pozeráme? Toto nie sú holuby, no. Toto sú reportážne fotky pre noviny. Je to zase trošku iný štýl práce, ale tiež ma to baví. To znamená, že ty si ten človek, ktorý, a to môžeme povedať nejakým spôsobom, aj mapuje dobu, lebo keď si toto budú pozerať tie ďalšie generácie, tak si povedia, že fúha, tak toto vtedy žili tí naši predkovia. Uvedomuješ si to posolstvo, keď robíš nejakú fotku? Uvedomujem si to, lebo napríklad fotím proste nejaký objekt alebo niečo, že ma pošlu, že ja neviem, nová stanica, hej, že už to dokončili, pustili tam premávku, hej, na nivách a že proste treba to ísť odfotiť. Ale ja som to fotil ešte keď sa to stávalo. Z nejakého 24. poschodia som dole celú tú stavbu odfotil. No potom sú tu takéto sociálne aspekty, napríklad, že toto zase otvorenie električkovej trate, všetci sa tešili. A to je fakt úžasné v tom, že je tam vidieť tú takú
priestorovú prípravu, lebo ty nesi asi ten náhodný fotograf. Nájsť dobré miesto asi tiež chce svoje a byť trpezlivý podľa všetkého. No, to je o tom pohľade, že keď si chce človek spraviť niečo také, že čo nebude mať nikto iný, tak si to musí rozmyslieť, kam pôjde. A napríklad aj posúvaš veci, že tu tie stoličky tak neboli, tak si ich musel potlačiť. To bola prvá vlna pandémie a všetci to nejako stiahovali a tak, takže na uliciach nikto, len občas niekto niesol nejakú stoličku. Alebo... Inak mnohí fotografi hovorili, že to bol pre nich úžasný čas, v úvodzovkách samozrejme zdravotne, ale aj obsahovo, lebo nikdy sa ešte nestalo, že by boli ulice a mesta také prázdne. No ja som chodil do mesta pravidelne kvôli tomu, že vždy som si našiel nejaké miesto, nejaký priestor, že kde sa to dá odfotiť a nie sú tam tí ľudia, lebo boli sme zvyknutí na to, že to bolo plné. Hej. Teraz to bolo také, že prázdne a bolo to až trošku také depresívne. Hej. Keď si spomínal tie nivy, tak myslím si, že toto je presne ten uhol pohľadu a teraz by sme asi trošku iné natočili. A toto je ten druhý uhol pohľadu. A to je ten druhý uhol pohľadu, krásny vývoj. Tam je koľko rozdiel, nejaký rok a pol možno. Asi tak nejak, no. Aspoň vidíme, ako to celkom rýchlo stihli podľa všetkého. Ja viem, že si človek nevyberá pracovne, ale čo máš radšej? Umeleckú, alebo takú reportážnu fotku, alebo to dokážeš tak oddeliť priečinkovo, že kam ťa pošlu, to spravíš a urobíš to s láskou? Ja by som povedal, že ja to rád striedam. Lebo každého sa človek nejako nasíti. Že proste má niečo, proste mám len robiť teraz reportáž. Tak potom už človek by chcel aj niečo, treba z nejaký portrétik si spraviť pekný v ateliéri, alebo proste zmeniť tú tému. Alebo Rammstein odfotiť ako na koncerte. To už bolo dávno. To predtým nebola náhodou Slovenka roka? Bola. Pamätám si to veľmi dobre, keďže som písal scenár k tomu podujatiu. Hej, Tyl, tu si musel asi dávať pozor na ohne, ktoré prišli v priebehu koncertu. Tam to bolo také, že nám povedali pred koncertom, že po druhej pesničke neviem čo, že ustúpte dozadu na tie zábrany, čo tam boli, čo najviac tým ľuďom, lebo akože vyšľahnú plamene a oni boli také teplé, že by nám mohli baterky buchnúť vo foťákoch. To vážne? No. Tak my sme sa začali tlačiť na tie zábrany a tí ľudia, že nevidíme, ale akože ja tu musím byť. Hej. Takže sme ich tam natlačili, bolo? Sa spotili a išli sme baterky vydržali. Aj, vydržali. Nech ti vydržia naďalej cez pesničku, dáme si teraz klip a potom budeme pokračovať v rozhovore a pozrieme si ďalšie z tvojich fotiek. Ja len pripomínam teda, že Marián Dekan, fotograf, je naším hosťom a je to šťastie aj pretože máme mesiac fotografie, takže si potom aj zablahoželáme hneď po pesničke. Ale tu je fotograf taký iný, Kapelový, nech sa páči.